Dnes to bude pestré vrátanie rôznych nových techník, tak poďme na to. V tomto teple idú zo mňa nápady ako si ťažšie a často sa rozplynú skôr, než ich stihnem zmotniť. Je to taká pena týchto dní, čo je vlastne skvelá téma, ktorá si zaslúži pozornosť. Milujem písanie na písacom stroji a už o čosi menej, keď sa mi páska zamotá, čo je často spôsobené tým, že som ju tam predtým nesprávne založil. Keď ju nahodím naspäť, môžem pokračovať. Drobné letmé okamihy, ktoré tvoria deň, vyplavia sa na hladinu a zaniknú spolu s ním. Aj tak by sa dala opísať pena dní a rovno pridám aj jednu jej ilustráciu. Letmý pohľad, vietor v záclone, vôňa kníh či úryvok piesne, aj to sú tie drobnosti dní. Dnes svoju žurnálovú stránku ozvláštním vlastnoručne vyrobenou pečiatkou. Na jej výrobu potrebujete len starý špagát a niečo, na čo ho namotáte. S nepresnosťou si nelámte hlavu, naopak je v tomto prípade veľmi vítaná a výsledkom je takýto zvláštny voodoo predmet, ktorý namočíte do atramentu a použijete podľa ľubovôle. Drobnou úpravou usporiadania šnúry získate nový tvar pečiatky. A to sa oplatí. Nedá sa nespomenúť aj autora francúzskeho románu Pena dní, ktorým je spisovateľ Boris Vian. Dnes ma baví hrať sa s atramentom a otláčaním kadečoho. Na balkóne nám čosi rastie, tak som si jeden list požičal a otlačil. Tvoriť deň môže naozaj všeličo, napríklad káva, alebo ešte lepšie veľa kávy, po ktorej ostane takýto šálkový komín, ale môže to byť aj letný nočný dážď, ktorý v priestore ohraničenom papierovou páskou s názorním atramentovou poduškou. No a zvyšný priestor ešte vyplním touto dážď pozorujúcou mačkovitou šelmou vo farbách tigra. Ozaj, len čo toto dokreslím, púšťam sa v zápätí do kreslenia nového zápisu pre žurnál Poštu. Inak ja mám pocit, že to hovorím stále, ale zistil som, že mnohí z vás o nej vôbec nevedia. Žurnál Pošta vám príde domov do schránky, v obálke nájdete vytlačenú žurnálovú stránku, každý mesiac iná téma. K tomu jeden môj aforizmus, sprievodný list, nálepky a plánujem pridávať aj ďalšie veci, aby ste sa vždy mali na čo tešiť. Ponovom je možné si žurnál Poštu predplatiť aj komplet v anglickom jazyku. Viac na www.zurnalposta.sk, kde si ju môžete aj predplatiť. Toto video sa rozplynulo ako pena dní, ja vám ďakujem, že ste dopozerali až sem a vidíme sa na budúce. Ahojte.